Tí, čo sú v štrajku, nepracujú. Čo však robí Laci strajk? Laci strajk by mal pravdepodobne podľa toho zamierať sa na základe toho, aby mohol si zamedziť prácu. Na základe toho, keď má možnosti, by mohol pracovať naďalej. A čo by ste Lacimu poradili, teda Laci strajkovi? Lacimu strajkom by som mohol odporúčiť len to, na základe toho, že ľudia ako vzácni sú, ako samozrejme pozerajú svet ináč, ako sú okolo nich. Na základe toho by som požiadal, akože, aby si zamedzil len to, aby si okolo seba mohol spraviť to vymoženosti medzi ľudí, vzájomných stykov a naďalej. Nerozumiem, vysvetlite mi to. Na základe toho, že by ľudia, akože, ako sme my, ako požiadanie, na základe toho, že by si mohol adekvátne pracovať, mohol by si vymoženosti také spraviť, že aby si mohol poriadok medzi sebou, vzájomných stykov a porozumení. Aha, už som to pochopila. A viete, kto je Laci strajk? Že je to populárny človek taký, že by vedel populárne vedieť tomu robiť, že by mohol vymezenosti takých prispôsobených ľudí.